Moje meno je Martin Ričánek a vítam vás v podcaste Ružinovských novín. Dnes prijal pozvanie na rozhovor prednosta gynekologicko-pôrodníckej kliniky Ružinovskej nemocnice, pán profesor a doktor Jozef Záhumenský. Pán profesor, vítajte a ďakujem, že ste si našli čas. Na úvod by ma zaujímalo, ako ste sa dostali k medicíne. Bola to náhoda. U mňa musím povedať, že v mojej rodine je skôr tradícia ekonomia. Všetci sú účtovníci alebo ekonomovia. Ja som sa odtrhol v podstate len preto, že za minulého režimu človek si mohol vybrať len jednu vysokú školu a keď sa mu to nepodarilo, rok odklad, potom vojna, tak sme tak akože sa sústredili, že čo by bolo také najviac a jednak schodné a jednak čo by ma pravdepodobne aj najviac bavilo, tak pretože som sa celkom dobre na tej strednej škole učil, som bol viac menej samý jedničkár, tak otec povedal, že tak skús jedničkári končia na medicíne. Áno, že skús tú medicínu, mi hovoril, skús tú medicínu a hlavne bolo to aj tak, že za toho minulého režimu, že tí lekári boli, že akýkoľvek režim je, lekárov je potreba, tak sme rozmýšľali. Viac menej v prvom ročníku prebehla revolúcia nežná a vtedy bolo také nadšenie a vyučujúci nás ako keby tak nabádali, že aby sme začali čo najskôr pracovať v nemocniciach ako sanitári, že by sme získali nejakú prax. No a ja som sa úplne náhodou dostal do Podunajských Biskupíc, kde som skončil ako sanitár na gynekologickom oddelení, čo ma zaujalo a vlastne po skončení školy som tam rovno nastúpil. Čiže ešte počas školy ste tam vlastne robili ako sanitár? Áno, od 3. ročníka alebo od 2. ročníka celé prázdniny a podarilo sa mi upraviť väčšinou aj školský rozvrh tak, že som mal voľno v stredu a v stredu tam bol veľký operačný deň, takže som tam pomáhal na operačných sálach, buď som asistoval pri operáciách, alebo som prenášal pacientov, pacientky. No, jasné. No. A v podstate to, že ste si vybrali gynekológiu, to bola práve náhoda. To bola náhoda, lebo keď som tam nastúpil, tak ma zaradili najprv na internú ako sanitára a tá interná som zistil, že nie je to moja šálka kávy, napriek tomu, že som bol len v 2. ročníku, bolo to v úvodzovkách málo akčné, bolo to skôr také papierovanie a telefonovanie pre výsledky. Tak som po mesiaci si povedal, že skúsim iné oddelenie a náhodou som sa dostal na gynekológiu, kde sa ma ujal pán primár. Áno. Taká, jasné. A či ste mali počas aj štúdia, alebo toho samotného, že nejakého takého mentora, alebo niekoho, ktorom ste tak zliadali, že? Áno, ujal sa ma práve pán primár v Podunajských Biskupiciach, pán primár Peter Slezák, ktorý už je nebohý a ten sa mi veľmi venoval, dal mi veľkú šancu ešte počas štúdia, ma zapájal aj do činnosti oddelenia, nielen medicínskej, ale aj odbornej, spolupracoval som s nimi na nejakých prednáškach ešte ako medic. Tým, že som bol relatívne slušne počítačovo zdatný, tak to bolo pre nich výhodné, takže som im nejaké veci aj spracovával na počítači a on ma vlastne viedol, až kým ma tam neprijal ako hotového doktora. A potom ste vlastne sem sa presunuli už tak prirodzenejšie? Nie, to bolo zase komplikované. Ja som tam nastúpil v roku 95 a potom začalo nám hroziť neustále tým Podunajským Biskupiciam, že sa tá gynekológia a pôrodnica zruší, pretože sa redukovali celkovo lôžka v Bratislave. Možno si budú čitatelia pamätať, že sa zavrela Zochova, zavrela sa Šuleková, Malacky sa zavreli, tak aj tie Biskupice. Nad nimi to hrozilo, takže bolo to také pre mňa dosť nepríjemné obdobie, ale dostal som sa, respektíve aj politická situácia, vtedy na Bratislave alebo na Slovensku kulminoval mečiarizmus, bola taká neúplne ideálna, tak som sa prihlásil na jeden konkurs v Českej republike, kde som sa dostal do západných Čiech ako zástupca primára na jednej malej súkromnej porodnici. Ostrov nad Ohří pri Karlových Vároch, kde som po roku prestúpil do Prahy na veľkú pražskú kliniku. Jasné. Čiže niekde tam Motol alebo niečo také? Nie, Bulovka. Bulovka, na Bulovke. Áno, robil som na Bulovke šéfa pôrodnice 8 rokov. Od roku 2002
do roku 2011, takže to je 9 rokov. Jasné. A potom v roku 2011 som ešte prestúpil na Kráľovské Vinohrady, lebo tam sa utváral nový tím s jedným mojím kolegom, on bol onkogynekolog, ja som bol pôrodník, dostali sme sa na Kráľovské Vinohrady, ale ten projekt, ktorý sme mali v hlave, nám nejak veľmi nevyšiel z rôznych objektívnych príčin, tak potom sa stretlo viacero okolností, splatil som českú hypotéku a... Ste bývali potom v Prahe vlastne? Áno, ja som tam, x rokov som býval v Prahe, tam som to všetko vyplatil. A v ktorej časti Prahy ste bývali? Letňany. Jasné, konečná tam. Presne tak metro, akurát tam vtedy postavili. Ne, Cčko. No, Letňany a odtiaľ potom som sa dostal späť, som sa vrátil potom späť do Bratislavy, lebo som sa dohodol so šéfom Kochu, porodnica u Kochu, že k nemu nastúpim. Odtiaľ som potom sa stal prednostom v Trnave a z Trnavy som sa vrátil sem. Takže toho a tie Vinohrady to bolo tiež v Prahe? Áno, Kráľovské Vinohrady je 3. lekárska fakulta v Prahe a tam tá situácia bola pomerne zložitá, ale viac menej tam som bol 2 roky a po 2 rokoch som sa vrátil. A vlastne tuto ste potom od ktorého roku? Od roku 2016 som už potom v Ružinove. Jasné. S tou akciou ide ruka v ruke zodpovednosť aj stres. Áno. Že ak to zvládate, že či máte na to nejakú prirodzenú vlohu? Alebo... Veľa vecí, čo sa týka medicíny, človek zvládne tým, že naozaj študuje a tie situácie, tie náročné pôrodnícke situácie, pretože pôrodníctvo je jedno z najstresovejších, pravdepodobne najstresujúcejších odvetví medicíny, tým, že už som veľa situácií zažil a na veľa som aj teoreticky pripravený, tak to zvládam týmto spôsobom. Ale čo ma nikto nenaučil, je skôr taká zložitá personálna politika. My sme lekári, nie sme manažéri a vlastne ten management alebo líderstvo toho oddelenia alebo tej kliniky som sa učil za pochodu a to bolo pre mňa asi najväčšia výzva z toho celého. Ako sa snažiť, viete, prežil som tu niekoľko takých závažných udalostí. Jedna z nich bol aj štrajk kolegov, respektíve výpovede kolegov, čo tiež ako z pohľadu manažmentu oddelenia, keď chcem zabezpečiť dobrý chod oddelenia a bezpečnosť pre pacientov, nie je úplne jednoduché. Prežili sme tu COVID, čo bola veľmi náročné obdobie, pretože si musíme uvedomiť, že pôrodnica musí fungovať aj počas tých najhorších období covidových. Tam bol veľký problém, hlavne tá logistika, aby sa zdravé ženy nedostali do styku s infekčným prostredím. Kolegov sme museli mať 2 tímy, v podstate jeden bol pre infekčné rodičky, jeden bol pre bežné rodičky. Do toho taká aj celková zlá nálada v spoločnosti, však si na to všetci spomíname, takže to bolo tiež veľmi zložité obdobie aj pre mňa ako manažera oddelenia. My sme u vás rodili vtedy. Áno, práve COVID, to bol 2020 a ešte bolo všetko postrekané od choroby. Presne tak a viem si predstaviť, ja keď na to spomínam, tak ľudia na to ako nadávajú, dajme tomu niektorí ľudia nadávajú na to, že boli príliš prísne opatrenia. Niektorí zase majú pocit, že ako keby doktori nič nerobili. Celkovo tá situácia bola veľmi náročná pre všetkých. Ja rozumiem aj ženám, ktoré v tom čase rodili, že majú zlú spomienku na ten pôrod v podstate. Že to nebolo tak, že si predstavili, že ako mali nejak vysnený priebeh pôrodu a všetko bolo zrazu inak. Behali sme okolo nich v bielých mundúroch, bol tu chaos. Takže keď si na to spomínam, bolo to naozaj veľmi náročné obdobie pre každého, si myslím. Takže to bolo ťažké. No a potom taký pre mňa najväčšia výzva personálna bola, keď si Penta otvorila nemocnicu a odišlo mi naraz zo dňa na deň v podstate 14 lekárov. A museli sme udržať chod kliniky. Čiže do Borov išli, do Borov, áno. A v podstate len tak s nadsázkou hovorím, že už mám v uchu to klopanie, že poznám ten zvuk klopania, keď mi niekto nesie výpoveď.
že už som presne vedel, keď som počul to klopanie, aha, ďalší ide s výpovedou, že odchádza na bory. Žiaľ, musím povedať, že nie všetci kolegovia sa zachovali férovo, že v podstate nás ako keby svoje bývalé pracovisko, to bol v podstate aj cieľ Penty, aby padol Ružinov a aby naše pacientky prešli k ním. Ja musím veľmi pekne poďakovať kolegom, ktorí zostali, lebo veľa z nich malo tiež tú ponuku odísť k Pente. Veľa z nich zostalo a teraz sme úplne super kolektív a všetko funguje. Takže ja som aj veľmi vďačný tým, ktorí pri nás ostali stáť a udržali chod toho pracoviska tak, ako je. To by ma zaujímalo, že či teraz ľudia, keď si vyberajú, že či ísť rodiť, ja neviem, do Borov alebo sem, že prečo by si vybrali, že idú tam, alebo prečo by si vybrali, že idú sem? Ja to poviem, ja som nebol na Boroch, ale mám jedného kolegu z Českej republiky a on mi to povedal tak, že Jozef, videl som nemecké pôrodnice, videl som rakúske pôrodnice, ale tá nová penťacká nemocnica, to je jak Švajčiarsko, že to je proste akože super. Takže sa nediví, že z toho taký ten, keď to zoberieme tou prvou signálnou sústavou, že tí pacienti si to vyberú, pretože to je úplne iný level oproti s týmto nemocnicám, na ktoré štát dlhodobo kašľal. Ale môj pohľad je, že respektíve osobne si myslím, že je potrebný istý čas, aby sa procesy v hociakom zariadení nejakým spôsobom zabehli a aby všetko fungovalo bezpečne. A je potom otázka, že akú má človek prioritu. Či chce ísť niekde, kde niečo je zabehnuté, funguje to podľa určitých pravidiel, alebo príde do niečoho extrémne krásneho, nového, ktoré sa ešte len rozbieha. A keby ste neboli lekárom, že či by ste sa niečomu inému venovali? Ako hovorím ako klasík, že keby som nebol lekárom, chcel by som byť lekárom, ale celý život ma bavia počítače. Už ako puberťák alebo v 16 rokoch mi otec kúpil Sinclair ZX Spectrum. Boli sme taká komunita Sinclairistov, aj som urobil nejaké programy, dokonca som ich našiel na internete, že kolujú. Takže asi by som, keby nevyšla medicína, asi by bol zo mňa nejaký IT špecialista. No, tak ja som skôr z tej branže a Ataričko, ZX Spectrum, na to som fičal v 80 Ataričko boli jedni, Commodore a ZX Spectrum. Tak doteraz emulátory mám niekde hodené, a ja Ataričko mám doma. Takže... Áno, ja som ten Sinclair dal nejakému chalaniskovi mladému, ktorý sa na tom hraje, ale bolo pre mňa veľmi milé. Bola v Bratislave výstava práve týchto 8-bitových počítačov a môj syn, ktorý má 10 rokov, tam bol so spolužiakmi a bol tam aj ten môj program. A povedal, že bol tak ťažký, že ho nevedeli prejsť, tá hra. To je sranda. Si pamätáte nejakú ešte hru odtiaľ? Do Sinclaira? No samozrejme všetky. Áno, mal som rád tie slovenské textové hry, to bola taká kultovka, kde chlapci v mojom veku, a vlastne však aj ja som 2 urobil také textové hry, že vlastne nebola to grafika, ale človek mal textový popis prostredia a podľa toho to bola tzv. Textová adventúra, to prešiel, ale hrali sme tak klasická Manic Miner, Jet Set Willy a Jetpack a všetky tieto staré. Takže aj vy ste si nakodovali svoju. Mal som hru, áno. To sa mi páči, to je super. Ja by som ešte spýtal, že čo je taký, čo považujete nejaký najväčší úspech vôbec Ružinovskej nemocnice, teda pôrodnice? Áno. Za veľký úspech považujem to, že sa nám tu podarilo urobiť špičkové týmy. Keď som sem prišiel, slovenská gynekológia a pôrodníctvo fungovala inak ako v Čechách. V Čechách boli dané jasné týmy, ktoré mali svojich lídrov a tí lídri boli aj na svete uznávaní odborníci. Bol tam onkogynekologický tím, urogynekologický tím, boli špecialisti na laparoskopické operovanie, dajme tomu niektorých patológií a tak, a ultrazvuková diagnostika. Tuto na Slovensku to fungovalo trošku inak, že boli síce utvorené týmy, ale tie týmy rotovali medzi jednotlivými časťami nemocnice, že chvíľu boli na pôrodnici, chvíľu na operačnom oddelení, chvíľu boli na konzervatívnej gynekológii a takto to točilo. To znamená, nemal ten lekár šancu sa byť v niečom úplne špičkový, lebo každé 3 mesiace robil niečo iné.
Toto sa nám podarilo zrušiť, urobili sme vynikajúci tím operatérov, mám tu fantastických onkogynekologov, veľmi šikovných chirurgov gynekologických, vynikajúco tu funguje urogynekologický tím, kde máme absolútne najnovšie metódy, sú prinesené špičkovú fetálnu medicínu, začíname, v podstate rozbiehame už operácie plodov v spolupráci s pražskými pracoviskami, takže to sú také najväčšie úspechy a ja zase si pochválim, pretože ja som čistý pôrodník, takže ja som viac menej len na pôrodnici, vediem tie najrizikovejšie tehotné a najrizikovejšie pôrody. No a podarilo sa nám vlastne až do roku, v podstate po covide, až do roku 2023 sa nám podarilo postupne stať najväčšou pôrodnicou na Slovensku. Najviac žien si vyberalo Ružinov, až kým sa neotvorila Penta. Mali sme viac menej, sme asi zo 4. miesta sa dostali nad 3200 pôrodov a bolo to kvôli tomu, že si myslím, že ženy vyhľadávali ten náš, poviem v úvodzovkách, český štýl pôrodníctva, že sme uprednostnili starostlivosť pôrodných asistentiek, čo najviac prirodzeného pôrodníctva a snažili sme sa zaviesť rešpektujúcu starostlivosť pre rodičky. Potom to, že materstvo je prirodzene v centre pozornosti a že ako vnímate potom aj rolu otca, no tiež máte syna, alebo aj pri tiež. Áno, ja mám 4 deti. Ja si myslím, že každý človek dokáže svojim deťom niečo odovzdať. Napríklad dosť sa tak hovorí, že tie rola otca, rola matky a tak, ja to nevidím až tak veľmi odlišene. Napríklad to je tiež taká úplná sranda, že u nás napríklad väčšinou varím ja. Takže aj môj syn, keď mal 3 roky, tak chcel po stromče kuchynku. A varil so mnou v podstate. A keď mi niečo bolo u nás doma treba opraviť, akože tak, to zavoláme deda, dedo to opraví. To znamená, že si myslím, že tá simplifikácia rodiny, že je tu jeden otec, jedna matka, deti je absolútne blúdna. Rodinu tvorí komunita, ktorá drží spolu, to znamená, tú rolu chlapa môže zabezpečiť starý otec, ktorý, dajme tomu, je manuálne zručný a má k tomu vzťah. Častokrát matka, u nás vymenia žiarovky moja partnerka, alebo opravuje, včera práve sme menili dvere a ona tomu pánovi asistovala, lebo ja som není na toto zručný, a respektíve nemám na toto bunky, mňa baví napríklad variť, rád nakupujem, čo sa týka aj potravín, všetkého z tých domácich a potom ja neviem, čo ešte. No a takto nejak u nás doma fungujeme. Takže sa vzájomne doplňame, ale nie sú tie role tak veľmi vymedzené, ak ste to chceli. A čo sa týka výchovy, s deťmi sa samozrejme občas učím aj ja, učí sa partnerka, závisí, jak máme čas, ale asi väčšia časť tej výchovy u nás predsa len padá na bedra partnerky, lebo ja mám aj dosť práce, predsa len okrem zamestnania mám ešte ďalšie aj povinnosti. Potom ešte taká otázka, či máte nejaký odkaz pre ružinovské mamičky? Áno. Či by tam bolo niečo? No v prvom rade, ja to poviem takto, že Ružinov aj ako celú štvrť mám veľmi rád, pretože to je jedna z najkrajších bratislavských štvrtí. Ja som ako dieťa vyrastal viac menej na Dolných Honoch, čo nebolo tak veľmi ďaleko. A na gymnázium som chodil na gymnázium Ladislava Novomestského, na Tomášikovú. Ale ako decká sme sem chodili veľmi často, v zime sme hrávali hokej na Štrkovci zamrznutom, to si pamätám, to bolo úplne super. Aj na ryby som chodil na Štrkovec ešte ako dieťa, keď som bol ešte malý. Na bicykli sme jazdili ešte veľmi často cez Vrakuňu, až sme sa dostali na Exnárovú ulicu, tam k autoškole. Tadiaľ som chodil občas aj na bicykli do školy, z Dolných Honov, tadiaľ dozadu, takže to bolo nádhera. Pamätám si, jak stávali Ružinovskú nemocnicu, to som bol ešte na základnej škole a ešte aj dokonca do škôlky som chodil na trávniky, ale už neviem presne, ktorá škôlka to bola. Do škôlky na trávniky a áno, potom na Tomášikovú, na základnú zrejme na základnú na Hronsku, tam je teraz gymnázium, áno, na Dolných Honoch. A na strednú som potom chodil sem na Tomášikovú. A potom na... Áno, ale momentálne vlastne od roku 89 sme sa presťahovali s rodičmi z Dolných Honov do centra mesta, takže už som staromešťan. Jasné. Či niečo ženy slovenské podceňujú na gynekologickom zdraví, že či tam je niečo také, čo by sa dalo ešte vypichnúť? Som taký trošku... Robili sme štúdiu, kde sme porovnávali postoj k očkovaniu slovenských poslucháčok medicíny a českých.
musím povedať, že české dievčatá boli zaočkované zo 64%, slovenské len 20%. Verím, že to bude narastať, takže určite osobne by som chcel požiadať všetky ružinovské matky, aby dali zaočkovať proti HPV svoje deti vo veku 12 rokov, aj chlapcov, aj dievčatá, pretože naozaj máme dôkazy, že toto očkovanie znižuje. Viete, všetci si povedia, že dobre, budem chodiť na prevenciu a keď budem mať zlú cytológiu, sa to vyrieši. Áno, ale je tam niekoľko tých ale napríklad, že keď žena už má pozitívnu cytológiu, že je tam zmena, ku ktorej by nedošlo, keby bola očkovaná, tak sa to rieši konizáciou, že sa musí kúsok toho krčku zrezať. A takáto žena má vyššie riziko predčasného pôrodu. To znamená, očkovanie proti HPV aj znižuje celkovo riziko predčasných pôrodov v populácii. Takže ja osobne som za to všetkými 10, moje deti tie, čo boli, sú zaočkované a tie, čo ešte sú malé, tak budú zaočkované. Určite tomu verím. A to očkovanie má zmysel aj pri nejakých starších, nielen deťoch? Sú štúdie, ktoré doporučujú, že určite do 28. roku života áno a vo výberových prípadoch aj u starších žien. A odkazujem mamičkám, že keď majú takéto pracovisko priamo pod nosom, tak nech nevymýšľajú, nech prídu k nám rodiť, že sa netešíme. A samozrejme veľmi momentálne tá budova samozrejme zvonka vyzerá ako vyzerá, ona by si zaslúžila určite renováciu, však verím tomu, že sa do toho pustia momentálne, alebo že to je nejak naplánované snáď, ale podarilo sa nám aj pomoci sponzorských darov kompletne renovovať zariadenie pôrodnice. Myslím si, že sa nemusíme hanbiť pred žiadnou inou nemocnicou. Máme to veľmi pekné, máme pôrodný gauč, máme telemetriu, to znamená, keď potrebujeme snímať mamičku, že ozvy dieťaťa, máme to bezdrôtové, ona má voľnosť pohybu, slobodu pohybu, poskytujeme individuálnu starostlivosť, žena si môže vybrať svoju vlastnú pôrodnú asistentku, v podstate všetko to, čo je na západe úplne bežné.